Dobrý večer. Vítajte pri mimoriadnych správach a komentároch venovaných 50. výročiu Slovenskej televízie. 3. novembra 1956, keď začala televízia vysielať, si jej program mohlo pozrieť asi 500 domácností. Televízny signál sa dal vtedy zachytiť len na juhozápadnom Slovensku. Diváci, ale i pracovníci televízie netrpezlivo čakajú na prvý živý obraz. Napätie pretrhol rázny povel režiséra, začíname. Triasli sa nám ruky, pretože všetko išlo naživo, nič sa nedalo stiahnuť späť, vrátiť, nahrať. O 19. hodine sa prihlásila z hlásateľne v budove vysielača na Kamzíku Hilda Michalíková. Dobrý večer. Vážení priatelia, hlási sa vám televízne štúdio Bratislava s prvým programom svojho pokusného vysielania. Som mala také líčenie až divadelné, ktoré sa na tú kameru nie veľmi hodí. Mala som svetlomodré oblečenie, ktoré absolútne splývalo s pozadím. Čiže myslím si, že z toho vychádzala taká machuľa. V tom čase bola budova PKO plná ľudí. Práve odtiaľ sa vysielal prvý televízny program. Vystúpenie sľuku zabezpečoval jeden prenosový voz s tromi kamerami. Bratislavské štúdio vysielalo len dvakrát do týždňa, a to naživo. Boli to najmä priame prenosy z divadiel, kultúrnych domov, rozhlasu či zhlásateľne na Kamzíku. Celá televízia bežala na metre, desiatky metrov káblov, aké tie prepojky. Nedaj Bože, sa niekde uvoľnilo niečo, tak brumy a poplach, porucha, muzika. Po roku sa skončilo pokusné vysielanie a rozšírilo sa na 6 dní. A tak vám v budúcnosti budeme môcť, vážení diváci, priamým prenosom z Prahy prinášať všetky dôležité politické, kultúrne i športové podujatia. Televízia sa stávala čoraz viac obľúbenejšou. Pred 50 rokmi bolo v slovenských domácnostiach 500 televízorov. O 10 rokov neskôr to už boli 100 000. Veľká neznáma, aj tak sa možno cítili niekedy priekopníci televízneho vysielania pred ostrým štartom. No jeden z nich, František Rác, bývalý riaditeľ prevádzky štúdia Bratislava, je tu dnes so mnou. Pekný večer, ďakujem, že ste prišli. Dobrý večer, prajem. Ktoré boli tie vtedajšie úskalia, ako spomínate na začiatky, prečo televízia vysielala spočiatku len dvakrát do týždňa, aj to naživo, a neexistoval žiaden záznam? No pretože televízia nemala v tom čase žiadne výrobné prostriedky, v podstate bolo to malé štúdio na Kamzíku, potom neskôr vzniklo štúdio na námestí SNP v budove bývalej Tatra banky, ďalšieho ministerstva kultúry. Až potom neskôr sa vybudovalo štúdio na Zochovej ulici v dnešnej Vysokej škole muzických umení. To bolo štúdio asi 200 metrov štvorcových a tam sa robili naživo veľké inscenácie, proste 4 dni sa skúšalo, 5. alebo 6. deň sa vysielalo. Vznikli tam také inscenácie, ako čo ja viem, Polnosť bude o 5 minút, Profesor Poležaje, obraz Doriana Greya a podobne. Proste veľmi zaujímavé a ťažké inscenácie. Koľko trvala tá celá príprava na to prvé vysielanie v roku 1956? Koľko sa vlastne budovala televízia Slovenska? To prvé vysielanie vznikalo, účastníci toho prvého vysielania boli v úvodnom šote. Tí boli najprv na zapracovaní v Prahe, v Ostrave. Tesla Radio spojstavala vysielač a celé to technologické zariadenie, ktoré tam bolo. Trvalo to určite niekoľko rokov. Ja som nastúpil do televízie až v 61. roku. Ale to ešte boli doby, aj teda vrátanie toho 56. politicky veľmi tvrdé, zápasil východ, západ, aj v takýchto oblastiach, aj technologických. Odkiaľ vlastne prichádzala technika? Z východu, zo západu? Odkiaľ prišlo know-how celé? V úplných začiatkoch televízie bola technológia produkcie československej. V Prahe bol vynikajúci výskumný ústav rozhlasovej a televíznej techniky, závod Tesla Radiospoj, ktorý produkoval tieto zariadenia, a všetko bolo na báze československej výroby. No a sa získavalo štúdiom zahraničných materiálov. My sme prišli asi 5 absolventi vysokej školy z Prahy do televízie v 61. roku. A pôsobili ste v slovenskej televízie až do roku 93? Až do roku 97. Až do roku 97, takže ste zažili kopec prelomov aj tých politických, ak by ste si mali zatvoriť oči a spomenúť na obdobie, na ktoré najradšej spomínate.
No, najradšej spomínam na také kvalitatívne a kvantitatívne zmeny, ktoré vznikli v rozvoji Slovenskej televízie. Bolo to postavenie televízneho centra Mlynská dolina, ktoré sme prvú etapu uvádzali do užívania v 70. roku. A v tomto 70. roku aj zároveň zavedenie farebného vysielania. To, čo my dnes berieme ako úplnú samozrejmosť. Čo berieme ako úplnú samozrejmosť. A vtedy sme kúpili jeden prenosový voz, ktorý išiel prakticky rovno do Tatier. Z osádka sa zacvičovala z časti v Nemecku, z časti proste na pracoviskách, kde sa nejaká kamera farebná už vyskytovala, aj z produkcie Wurtu. A to bol náš prvý prenos a musím povedať, že veľmi úspešný a aj medzinárodne ocenený. A v tom čase bolo na Slovensku asi 20 farebných televíznych prijímačov, ktoré prišli ako pribalené k tomu prenosovému vozu a dávali sme ich na také verejné miesta. Čo viem, v Priore bol, v Technickom múzeu v Košiciach a v Slovnafte, lebo ten prenosový voz sa veľmi ťažko kupoval. Ten bol cez Slovnaft kúpený, že sa predala nafta a proste tak sa získali peniaze, lebo nemala slovenská peniaze. Bolo to celoštátny záujem, ako sa vtedy hovorilo. Celoštátny záujem to bol. A bol o to vysielanie veľmi veľký záujem. Z Prioru sme ten televízor museli zobrať, lebo tam hrozilo, že sa rozbije výklad. Lebo proste, že sa to taký navali ľudí na to pozerali. Pán Rád, to boli tzv. Technické fenomény. Ja navrhujem, poďme k tým ďalším. Pretože k televízii až do roku 2003 neodmysliteľne patrili hlásateľky. Už od začiatku vysielania Bratislavského štúdia to boli práve oni, ktorí namiesto upútaviek zahlasovali programy a tiež moderovali rôzne podujatia. Hlásateľská práca bola najmä domenou žien. Oni boli tie, ktoré niekedy určovali aj modné trendy. Prvou internou hlásateľkou Bratislavského štúdia bola Blažena Kočtúchová. Vysielala ešte z budovy vysielača na Kamzíku. Dni sú tam kancelárie. Predstavte si, že v týchto priestoroch bolo štúdio, kde sa vysielalo popoludní program pre deti, potom ozveny dňa, to boli vlastne televízne noviny, chvíľky poézie, rôzne naučné a publicistické programy. Do pamäti divákov sa hlboko zapísali Jarmila Košťová a Dana Hermanová. Profesionálny, ale najmä ľudský výkon podali počas augusta 68, keď z Tatrabanky, kde bola televízia, informovali o okupácii Československa. Po obsadení budovy vojakmi vysielali z utajených miest. Neskôr sa stali obeťou normalizácie a vyhodili ich z televízie. Jednou z najpopulárnejších hlásateľiek bola Nora Beňačková. Možno diváci ani neveria, že hoci toto prostredie bolo konkurenčné, vychádzali sme veľmi dobre, hľadali sme sa, pomáhali si. A my keď sa dnes stretneme, stále spomíname na svoju prácu. V televízii sa vystriedali desiatky hlásateľiek. Ich ľubozvučná slovenčina a znalosť cudzích jazykov im umožnili, aby sa uplatnili aj ako konferenciérky. Aby ženám dobre bolo. No a mužom? Tým tiež. Hlásateľky zostali na televíznych obrazovkách do roku 2003. Je mi cťou, že pozvanie do správ a komentárov prijali aj dve z najznámejších hlásateľiek. Daniela Hermanová a Jarmila Košťová. Dámy, vítajte. Dobrý večer. Spomínate si, ako si vás televízia vtedy našla. Dnes panuje kult krásy, ale do akej miery vám vtedy pomohol zjav, koľko možno percentuálne prevážil nad tými inými schopnosťami, alebo možno boli vtedy tie cenené viac ako dnes? Ťažko povedať, lebo myslím si, že určite ten zjav tam musel zapôsobiť, ale ja si myslím, že ani taký veľký rozdiel v tých kritériách nie je. Skôr ten spôsob, za čím, alebo čo muselo predchádzať, aby človek mohol vôbec rozmýšľať o tom, že ho zoberú za hlasateľku. Ja konkrétne som bola cvičiť v telocvični a tam prišiel štáb vtedy začínajúcej Slovenskej televízie a vyberali si do športového vysielania pre mládež, takže som absolvovala konkurs, ktorý potom som vyhrala a začala som ako v športovom vysielaní, potom neskôr ako hlasateľka. Pani Košťová. Ja myslím, že pokiaľ ide o to oblečenie a tie módne trendy, ktoré sme reprezentovali, tie boli akési druhoradé. Skôr išlo o to posolstvo, o to
vypovedané, o ten obsah, ktorý... Práve preto, v čom, keď si nás dnes pozriete, vnímate vašu vtedajšiu prácu hlásateliek, spravodajských hlásateliek aj a nás dnes? V čom je tá práca dnes možno iná? Nech sa páči. Určite, že technické výmoženosti robia veľa, pretože my sme naozaj boli také pionierky, keď si spomeniem, ako sme tými autobusmi chodili na Kamzík a tam za rôznych okolností sme museli to vysielanie absolvovať, tak dnes počnúť s čítačkami a rôznymi už lepšími kamerami a skrátka vývoj pokročil. Takže ako vnímate to dnešné spravodajstvo? No tak ja mám taký pocit, že trošičku viac by sa mal dôraz klásť na... Je to príliš hektické. Všetko, ten text prebieha veľmi rýchlo. Trošku pokoja, trochu pokory, trošku rozvahy by to znieslo, myslím si. Dámy, ale treba povedať, že práve vy dve ste zažili nielen ten lesk televíznych kamier, možno ešte aj publicity v tých rokoch, ale aj veľmi nepríjemné stránky profesie. A preto navrhujem, aby sme sa posunuli o ďalších 12 rokov dopredu. Bratislavské štúdio Československej televízie zohralo dôležitú úlohu aj v prelomových obdobiach v rokoch 1968, potom 1989. No a len vďaka odvahe niektorých zamestnancov televízie sa občania mohli dozvedieť o tom, čo sa deje. Milí spoluobčania, milí priatelia, budova, z ktorej vysielame, je obklopená tankami okupačných vojsk piatich krajín. Kým to však bude možné, budeme vás stále informovať, budeme s vami v kontakte. 21. august 68, hlas Dany Hermanovej. Spolu s ďalšími kolegami informovala o situácii v Bratislave, kým budovu televízie neobsadili okupanti. Televíziu zasiahla tvrdá normalizácia. V priebehu niekoľkých dní dostali výpovede tí, ktorí odsúdili vstup okupačných vojsk. Medzi nimi aj Dana Hermanová. Práve mi z režie ohlásili, že do budovy vstúpili vojaci okupačných vojsk. Naše vysielanie musíme skončiť. November 89 aj Československej televízii priniesol slobodu. Myslím si, že televízia sa veľmi rýchlo zapojila, pretože sa začal vysielať štúdio Dialog krátko potom 17. novembri. Tie prvé dni si pamätám, keď sme robili na námestiach ankety, tak aj sme sa samozrejme trochu báli, lebo sme sa báli, že tie pasy niekto zmaže, tak sme ich na bruchu v rifliach ako nosili cez vrátnicu, aby náhodou nám ich nezobral niekto a nezmazal a tak, ale tá atmosféra bola naozaj ako úžasná. Niektorí odvážlivci sa pustili do prenosov z Národného divadla a námestie, kde boli mítingy a demonstrácie. Prvé prenosy boli také veľmi váhavé, lebo nevedelo sa, či úderná pesť robotníckej triedy Komunistická strana Slovenska alebo Československa a jej ústredný výbor, či nezasiahnu nejakým spôsobom. Televízne štúdia v Banskej Bystrici a v Košiciach boli zdržanlivejšie. Čakali na reakcie z Bratislavy. Pani Hermanová, ten úvodný apel na občanov, čo sa vlastne deje, že televízia bude obsadzovaná ruskými vojakmi. Uvedomovali ste si v tom momente, keď ste informovali ľudí naživo, aké neskôr môže mať dôsledky to vaše prevolanie na vašu kariéru? Tak pravdu povediac, vôbec nie. Vôbec nie. Pretože vtedy v národe vreli také emócie, všetci sme boli strašne urazení, nahnevaní a vlastne my sme len reflektovali, my hlásatelia, to, čo cítil vtedy celý národ. Takže vôbec o strachu vtedy nebolo ani reči, ale ani o uvedomení si tých dôsledkov. Možno neskôr potom troška bol ten strach. Vás v akej podobe zastihla normalizácia obdobie po roku 1968? No tak po roku 1968 som musela z televízie, tak ako pani Hermanová, odísť, ale predchádzalo tomu to, že som sa podielala rovnako ako pani Hermanová na televíznom vysielaní. Vysielali sme napríklad televízia to mala totiž komplikované, pretože potrebovala prenosový voz, premiestňovala sa každý deň na iné miesto. A vtedy som raz napríklad vysielala z nedostavanej budovy výškovej paneláku v Ružinove, kde kameraman so svojím asistentom vyniesli tú ťažkú štúdiovú kameru až na 10. poschodie. Vtedy tie
tie emócie boli tak silné, že zmobilizovali všetky fyzické sily a ľudia robili až nemožné. Napriek tomu, že v podstate existenčne to na vás dopadlo veľmi tvrdo, keby ste vtedy tušili tie následky, ktoré prídu, napriek tomu konali by ste inak? Ja by som inak nekonala, pretože keď som bola na previerkach a pýtali sa ma, že či súhlasím s tým, že to bola internacionálna bratská pomoc, tento vstup vojsk Varšavskej zmluvy, tak som povedala, bohužiaľ, ja svoje postoje nemením. Moje vnútorné presvedčenie je také, že to bola okupácia, na tom zotrpávam, no a tak to rozhodlo aj o tých mojich následkoch, že som z tej televízie na 20 rokov musela odísť. Ja by som sa ešte vrátila k tomu dňu, keď nás tie okupačné vojská objavili, pretože bolo veľmi zaujímavé, že oni už boli hodinu a pol v budove a my sme stále hlásili, pretože nás nemohli nájsť. Takže ten občan mal vlastne ešte stále hodinu predsa len prísun informácií. O 20 rokov neskôr prišiel november 1989. Cítili ste sa ako bývalé spravodajské hlásateľky vtedy? Cítili ste nejakú potrebu angažovať sa, prípadne možno uvažovať o návrate do televízie? Čo sa možno s odstupom dnes 19 rokov dala možno urobiť lepšie? Akým detským chorobám sme mohli predísť? Riaditeľ Kalisky nám ponúkol, že sa máme vrátiť, že sa môžeme vrátiť do interného pomeru. Aj nás rehabilitovali, ale my sme to už neprijali. Teda ja osobne za seba hovorím, že dvakrát sa do tej istej rieky nedá vstúpiť, ale napriek tomu sme zostali v takom pravidelnom kontakte. Vymysleli sme jeden seriál, ktorý sa nazýval Tváre a postoje. Boli to rozhovory s významnými osobnosťami z vedy, kultúry, umenia. Boli to ľudia, ktorých postihlo podobný osud ako nás. Ako prvý bol náš respondent pán Dubček. Pán Dubček a potom sa objavovali mnohí ďalší veľmi známe osobnosti, Miroslav Kusy a tak ďalej. No ale takisto sme si povedali, že raz aj toto musí skončiť, pretože stačilo, že nás rehabilitovali a že sme dostali to zadosťučinenie opäť. Časne o tej satisfakcie. Ja som potom ešte robila niekoľko cyklov a napokon som, nedá sa povedať, že skončila, ale robila som niekoľko rokov aj reláciu o Hľadám domov o zvieratách. To by som nerada zabudla pripomenúť, lebo to bola taká srdcová záležitosť. Dámy, naozaj srdečná vďaka. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie do vašich osobných životov. Želáme všetko dobré. Ďakujeme. No my pokračujeme ďalej. Správy sa vysielali od začiatku fungovania Bratislavského štúdia. Spočiatku pripravovali sa dvakrát do týždňa televízne aktuality a ozveny dňa. Od roku 1958 boli hlavnou spravodajskou reláciou televízne noviny vysielané z Prahy. K radikálnej zmene došlo potom po vzniku Slovenskej republiky. V roku 1993 Slovenská televízia začala samostatne vysielať spravodajské relácie. Aj takto kedysi vyzeralo spravodajstvo. Skutočne uplatňovanie zásad súboru opatrení sa dnes premieta i do práce národných výborov, či už v terciálnej sfére, alebo v masovo-politickej práci. Čo sa bude vysielať, určovala Praha. Federálne vysielanie nebolo vždy výhodou. Som skoro prišiel aj o prácu, lebo programová hlásateľka stratila pojem o čase, Pražáci vybehli zo zvučkov, bolo pred voľbami, vysielali Štrougala v Prahe 5, Bilak v Plzni a misie reportážov z Trnavy, kde bol Husák. Sme išli voľakde až na 5. mieste. No to bol taký cirkus, vtedy ma zachránil riaditeľ Hlinický, bol som u neho na koberci a musel som do jednej v noci vysvetľovať, ako sa to všetko vlastne stalo. Počas polstoročia sa menila najmä technika. Výroba a spracovanie spravodajského príspevku nebolo ľahké. Kamery boli ťažké, nahrávalo sa na dlhé filmové pásy. Na príprave jedného príspevku sa nepodielal, tak ako je to teraz kameraman a redaktor, ale aj niekoľko ľudí. Najviac robili s nami osvetľovači a keď som mal osvetľovača, tak ten sa aj priučil. Samozrejme, neskôršie potom prešiel aj na profesiu asistenta kamery, prípadne kameramana, alebo aj na technika podľa toho, jak bol vzdelaný, alebo jak mu to išlo. Záver televíznych novín patril správam zo športu. Tí sa spájajú najmä s menom Karola Poláka. V 58. roku som mal nastúpiť do divadla ako herec a oslovil ma pán Dušan Gábor na ulici v Bratislave s tým, či by som nechcel skúsiť robiť hlásateľa v televíznych novinách. Ráno som šiel na taký akože malý konkurs a večer som hlásil televízne noviny. Po 3 rokoch práce
hlásateľa v televíznych novinách som prešiel do športovej redakcie, no a zostal som tam 35 rokov. Správy so začiatkom od 19.30 vysielala spoločná Československá televízia od roku 1979. Tento čas ostal aj po vzniku Slovenskej televízie. Pozrieme sa teraz na súčasnosť a možno budúcnosť verejnoprávnej televízie, konkrétne s publicistom Janom Filom, mimochodom tiež jedným z šéfredaktorov Spravodajstva. Vítajte v štúdiu. Ako hodnotíte cestu, ktorú špeciálne Spravodajstvo prešlo od roku 89, či vlastne dnes už možno povedať, že detské choroby sú za nami? No nie sú za nami detské choroby, lebo jednoducho Spravodajstvo bude stále pod istým tlakom a ten tlak sa stupňuje v týchto chvíľach. Slovenská televízia vo svojej histórii viackrát podľahla, možno musela podľahnuť tlaku práve politikov, čo ste naznačili. Čo by sa malo zmeniť? Či je to vôbec reálne zmeniť, aby sa to v budúcnosti už nestávalo? Zauvažujme spolu. Nemusela podľahnuť. Tam sa stala prvá chyba, zastala vtedy, keď poslanci schválili zákon, ktorý dovolil vznik súkromných elektronických médií. Na tú situáciu nebola pripravená ani verejnoprávna televízia, ani verejnoprávny rozhlas. To znamená, že ich pozícia sa oslabovala a súkromní investori mohli ďalej budovať svoje inštitúcie a dotiahnuť ich tam, že dnes sú verejnoprávne médiá v pozícii obranej. Ale asi nemožno viniť privátne médiá, keďže je tu duálny systém, nie, a istá pluralita. Ja neviním privátne médiá. To znamená, aký by mal byť ten scenár? Hovorím o tom, že na Slovensku neexistuje štátna mediálna politika. To znamená, že už v tých počiatkoch, v roku 90-91, sa nestanovili prioritou pre štát, malo byť v prvom rade to, aby sanovali svoje médiá a potom otvorili trh. Urobili to naopak. A to sa ťahá s televíziou, verejnoprávnou televíziou a rozhlasom dodnes. Nová vláda naznačila, respektíve minister kultúry, aspoň ambície v tomto smere, keď si tak zanalizujete možno niektoré prísľuby, deklarácie, zámery v legislatíve. Je teraz šanca, že by sa to mohlo podariť? Každá nová vláda to naznačuje. Zatiaľ tu nebola vláda, ktorá by niečo nenaznačila, ale zatiaľ tu ani nebola vláda, ktorá by to dotiahla do nejakého konca, ktorý by mal zmysel. Aj táto vláda zatiaľ sa sústreďuje iba na personálnu politiku v médiách a nie na mediálnu politiku. A to je obrovský rozdiel. A jednoducho zatiaľ tu neexistuje žiadny relevantný dokument, ktorý by hovoril, čo bude s verejnoprávnymi médiami, a ako budú financované a čo urobí s nimi digitalizácia. Vy ste pôsobili nielen ako šéfredaktor, ale jeden čas dlhý ako hovorca prezidenta republiky. Ako vidíte ten často diskutovaný vzťah politikov a médií? Kde sa to láme, že zrazu potom treba byť poslušnejším a ten proste vzťah už nie je rovnoprávny možno? Boli by to, ja to opakujem, už som to povedal veľakrát, že boli by to veľmi zlí politici, keby sa nepokúšali ovplyvniť to, ako pracujú médiá, ale boli by to veľmi mizerné médiá, keby sa nechali ovplyvniť. To znamená, že ten vzťah musí byť vzťah partnerský. Ale asi bez toho legislatívneho rámca, aký ste naznačili v predchádzajúcej odpovedi, to nikto nie. Ale samozrejme aj isté charakterové vlastnosti na obi dvoch stranách. Lebo jednoducho nepomôže zákon, keď človek sa zloží. Bez ohľadu teraz na konkrétnu osobu nového riaditeľa Slovenskej televízie, na ktorú sa čaká, pretože tie predchádzajúce dve kola volieb neboli úspešné, aké kroky bude musieť urobiť ako prvé, aby vlastne táto verejnoprávna inštitúcia mala istejšiu budúcnosť pred sebou, možno pán File? Je to veľmi situácia, ktorá je paradoxná, lebo ten, kto sa o tento post mieni uchádzať a sa bude uchádzať, by si skôr mal klásť podmienky, za akých podmienok to zoberie. A nie sa uchádzať určite o priazeň rady, ktorá je z veľkej časti zložená z ľudí, ktorí tomu veľmi nerozumejú. To znamená, že tu si treba klásť podmienky a medzi podmienky musia patriť také veci, ako že si štát povie, áno, tak je v našom záujme, aby sme mali verejnoprávne médiá. Tie verejnoprávne médiá budú fungovať buď spolu, alebo budú oddelené. Dáme im novú budovu, lebo táto budova, aj budova rozhlasu, je nevyhovujúca a sanovať to do nekonečna nemá žiadny zmysel, je to dávanie peniazy do čiernej diery a dohodneme sa na tom, akým spôsobom budú tí ľudia do tých funkcií menovaní, na základe čoho a ako budú môcť byť odvolaní prípadne. Scenár je naznačený, uvidíme, ako sa bude vyvíjať tá realita. Pán File, aj vám ďakujem, že ste práve dnes prijali naše pozvanie, no a prišiel čas rozlúčiť sa. Dúfam, že sa vám dnešná krátka rekapitulácia 50 rokov vysielania Slovenskej televízie páčila. Okrúhlemu výročiu sa budú venovať aj tvorcovia zajtrajšieho raného magazínu. Do štúdia si pozvali viacero zaujímavých hostí a záverečný diel spravodajského seriálu 50 rokov STV si môžete pozrieť vo večernom spravodajstve. Teším sa na vás zajtra. Dovidenia.